Narodil som sa pred 56 rokmi na Slovensku a vegánom som 5 rokov. Kultrusike sa venujem už 36 rokov a vďačím jej za veľa, pretože z malého, tenkého chlapca som sa vypracoval na jednou z najlepších kultristov v bývalom Československu. Som majster Slovenska, vicemajster Maďarska, Polska a východného Nemecka. Pred 17 rokmi som sa osťahol na Nový Zeland, kde som v kultistike pokračoval, ale na moje prekvapenie som bol veľmi šťastný, keď som zistil, že na Novom Zelande existujú aj súťaže pre naturálnych kulturistov. Naturálni kulturisti sú tí, ktorí neužívajú žiadne steroidy, žiadnu chémiu alebo anabolika. Začal som znovu intenzívne trénovať a v roku 2001 som sa stal majstrom Nového Zelandu v kategórii nad 40 rokov. Bol to veľký úspech. O rok na to som pretekal v Austrálii, tam som skončil na druhom mieste. Tam som sa znovu stal majstrom Nového Zelandu v roku 2007 a v roku 2009 som sa po tretíkrát stal majstrom Nového Zelandu a tento titul si cením zo všetkých najviac, pretože som bol znovu, ako opakujem, vegan, 100% vegan, kulturista. A ním aj zostanem až do smrti. Čo je vlastne veganstvo? Vegánska strava je strava, ktorá obsahuje len zeleninu a ovocie, semena, orechy a oleje. To je vlastne vegánska strava. Vlastne surová. Môžeme si pripraviť aj nejaké zeleninové polievky alebo podobné veci, veď je tam spústu fantastických receptov, ale musíme si uvedomiť jednu vec. Surová zelenina a ovocie majú veci, ktoré nemá žiadna strava na svete. A to sú enzymy a vitamíny. Enzymy hynú pri teplote už 45 stupňov a vyššej. B vitamíny a vitamín C hynú pri teplote nad 70 stupňov. Takže my, keď stravu varíme, tak všetky vlastne tieto enzymy, vitamíny a koenzymy zabijame. A nemôžu robiť tú funkciu v tele, ktorú vlastne by mali. My vieme, že enzymy nám pomáhajú pri trávení. A tie sú veľmi, veľmi dôležité. Koľko ľudí dnes trpí s problémami trávenia? Pozrite sa len na to v televízii. Také problémy. Tak vám dajú také lieky. Taký problém, také lieky, také kvapky. Chémia? Na to nemusí byť nikto biológ, aby zistil, ako som už spomenul. Organický organizmus sa nedá liečiť anorganickými látkami. Skúste napríklad zmiešať, poviem vám, olej s nejakou anorganickou látkou. Olej je organická látka a nejaká anorganická látka. Nikdy ich spolu nedostanete k sebe. A tie všetky chemikálie, ktoré my do seba dostávame, naše telo nie je schopné vylúčiť, lebo telo je organické, chemikálie sú anorganické. A všetky tieto chemikálie sa usadzujú v našom tele a poznejšie spôsobujú všetky tie ochorenia. Rozdiel medzi vegánskou stravou a normálnou, modernou stravou, ako by som ju nazval, je obrovský. Ja za posledných 5 rokov som nemal zlú noc. Absolutne žiadnu. Ja nemám problém s trávením. Ja som kľudný. Mňa nič nerozhádže. Trénujem. Život ma baví. Mňa nič len tak nerozhádže, pretože nervová sústava sa úplne ukľudnila. V tým, že jem veľa napríklad zelenej zeleniny, tam je obrovské množstvo kalcia, magnézia. A my vieme, že to sú vynikajúce, ale vynikajúce ukľudňovače. Takže to skutočne, ten rozdiel je markantný. To sa nedá porovnať. Ďalšou výhodou vegánskej stravy je to, že je to vlastne alkalická strava. My vieme, že pH nášho tela je 7,365. Čiže my by sme mali vlastne jesť len stravu, ktorá ide nad túto hodnotu. Zelenina a ovocie sú najlepšie preto pre ľudský organizmus, pretože majú vysoké pH. A teraz sa zmieňme o tej protialkalickej strave, čiže tej kyslej. Kyslosť v organizme sú vlastne kyseliny. Čo spôsobujú kyseliny? Každá kyselina, zoberte si nejakú kyselinu, len taký obyčajný ocot. A nalejte ho na kus železa. Uvidíte, čo s tým spraví. A to sú kyseliny. Kyseliny vlastne rozožierajú náš organizmus vnútra. Strava hlavne napríklad, ako je meso, mesové výrobky, ktoré spôsobujú obrovskú kyslosť v tele.
obrovskú kyslosť tele sú pre nás nežiaduce. Ak si porovnáte napríklad tenké črevo meso jediacich zvierat a človeka, tak zistíte, že tenké črevo človeka je až trikrát dlhšie ako tenké črevo tak, napríklad takého leva. Čiže to meso v nás zostáva. Spôsobuje kyslosť a takisto to spôsobuje cukor. Spôsobuje to strava s veľkým glykemickým indexom, ako napríklad ryža, zemiaky a iné cestoviny. Tie všetky spôsobujú kyslosť. Čakáte, že vám poviem, že mliečne výrobky sú zdravé? Určite nie. Mlieko je pre telata. Pre ľudí je predsa ľudské mlieko. To dá zmysel. A prečo jeme mliečne výrobky? Lebo sú chutné. Nás to nezaujíma, že sú nezdravé. Sú chutné, tak ich jeme. A že spôsobujú fermentáciu. Že vyvolávajú kyslosť v organizme. Kyslosť spôsobuje to, že vypaluje doslova diery do orgánov. To spôsobuje kyslosť. Čo sa týka výkonnosti v športe, tak ten je takisto razantný. Pretože my si musíme uvedomiť, že vlastne ku svojej športovej činnosti, čo my potrebujeme? Kvalitný proteín. Kvalitné, nenasýtené masné kyseliny, ktoré sú plné energie, veď gram tuku, ale toho kvalitného vám dá 9 kalórie. Kdežto gram uhľohydrátov alebo proteínu iba 4. Ja venujem veľkú pozornosť užívaniu nenasýtených masných kyselín. To je veľmi, veľmi dôležitá zložka našej potravy. Veď celá naša nervová sústava je obalená v tuku. My potrebujeme tuk na tvorbu hormónov, na tvorbu kĺbového maziva, na udržovanie elasticity svalstva a pokožky. Ale samozrejme, že zdravé tuky. Zdravé tuky sú tie, ktoré sa nachádzajú v prírode. Ja považujem za najlepší asi ľanový olej, olivový olej, hempový olej, avokadový olej. Tie by som považoval tak skutočne za tie špičkové a najzdravšie oleje. Fantastickú energiu pri tréningoch som cítil z esenciálnych nenasýtených masných kyselín. To bolo neuveriteľné, pretože predtým ja som ich nikdy neužíval, lebo my kulturisti sme si vždy hovorili, o tuky nie sú zdravé, tuky nás budú robiť ešte viac masnejšími, nezbavíme sa telesného tuku. Áno, lenže aké tuky my musíme užívať? Začal som užívať olivový olej 2 polievkové lyžice denne. Ľanový olej 1 polievkovú lyžicu denne. A dokonca som začal užívať aj palmový olej. No moja energia bola neuveriteľná, pretože z jedného gramu, ako som sa zmenil, z jedného gramu nenasýtených masných kyselín, my dostaneme až 9 kalórií z proteínu a uhľohydrátov len 4. Neuveriteľná zmena to bola. Žiadne zranenia som nemal, predtým som mal zranenia, lenže vďaka tomu, že som užíval veľké množstvo nenasýtených masných kyselín, moje svaly boli elastickejšie, pružnejšie. To isté bolo aj s úponmi. Ja som nemal absolútne žiadny problém. A čo bolo najdôležitejšie, že som veľmi dobre spal. Čiže som sa po každom tréningu mohol dobre zregenerovať. Ale pamätám si roky dozadu, keď som začal sa pripravať na súťaž, mal som problémy so spánkom, problémy s trávením, bol som nervózny. A to práve spôsobilo to, že som bol na vysokoproteínovej diete, keď som jedol veľké množstvo mesa. Hlavne hovädzieho a kuracieho. Kuracie meso, mnohí si myslia, že je veľmi zdravé, lebo ľahké a neobsahuje tuk. Lenže obsahuje lizín, aminokyslinu, ktorá núti našu pečeň tvoriť nežiaduci cholesterol. Keď som išiel znovu na kontrolu cholesterolu, len po pár mesiacoch ako vegan, môj lekár nemohol uveriť. Môj cholesterol klesol tak rapidne dole, zlý. A dobrý cholesterol, high density lipoprotein, ako my hovoríme, ten som mal až dvakrát lepší ako normálny človek. A tento vlastne bojuje proti tomu zlému cholesterolu. Ak chceme mať dobrý cholesterol, my musíme zvýšiť HDL a to robíme jedine s nenasýtenými masnými kyselinami. A to sú najlepšie olivový olej, ľanový olej, hempový olej, avokadový olej, ako som sa už predtým zmenil. My tie oleje potrebujeme. Znovu opakujem, my ich pre život veľmi, veľmi potrebujeme.
aký proteín je najlepší? Oni čakajú, že poviem, že servátkový, pretože jeho biologická hodnota je až 120. Nie. Moja odpoveď, aký proteín je najlepší? Surový. Neprocesovaný. Pri výrobe proteínov sa používajú rôzne kysliny. To nie je zdravé. Surový proteín sa nachádza jedine v surovej strave. A aká je surová strava? Vegánska strava. Ja ho berem s klíčkou. Ako? Je čočka, hrach, semena. Viete o tom, že dyňové semena obsahujú až 27% proteínu vysokokvalitného? Rastlinný proteín obsahuje edestín, ktorý je najsilnejší a najlepšie straviteľný proteín zo všetkých proteínov v prírode sa nachádzajúcich. A to je tá veľká výhoda. Ďalej, prírodné proteíny rastlinného pôvodu pri štiepení na aminokyseliny neuvoľňujú amoniak, ktorý je veľmi toxický. Spôsobuje kyslosť, zaťažuje ľadviny a pečeň. Kdežto živočíšneho pôvodu proteíny, keď sa štiepia na aminokyseliny, tam je vedľajší produkt. Čiže my by sme kľudne mohli povedať, áno, proteíny v strave majú vedľajšie účinky. Ten vedľajší účinok je vlastne ten nežiaduci amoniak, ktorý je veľmi toxický a potom koluje u vašej krvi. Často dostávam otázku, odkiaľ vy vegani beriete železo, B12, vápnik? Odpoveď. Sezamové semena obsahujú až 10-krát viac vápnika ako mliečne výrobky. Kelp, alfalfa, to sú rastliny, ktoré majú takisto obrovský obsah kalcia, čiže vápniku. Hlávkový šalát, kel, brokolica, to sú obrovské zásobárne vápniku. Železo, mladý špenát, čierne viničky. Nakličené semena sú stravou číslo 1. Pretože my dobre vieme, že keď sa semeno prebudza k životu, k svojmu životu potrebuje všetky látky pre život potrebné. Vitamíny, minerály, enzymy, proteíny, uhľohydráty. V nakličených semenách je proste všetko. Preto by som vám doporučil denne aspoň 2-3 polievkové lyžice nakličených semen. Najlepšie vlastné výroby. Mnohí z vás, čo ma teraz počúvate, tak si myslíte, to zabere veľa času. Raz sa dostanete na správnu kolej, tak to budete všetko robiť automaticky. No a ten pocit, ktorý sa potom dostaví, ten bude pre vás najväčšou odmenou za všetko to úsilie. Ja by som doporučil pre kličenie šošovicu, hrach, slnečnicové semena, ľanové semena. Mohli by sme nakličiť aj brokolicové semena. Semena manga sú veľmi, veľmi, semena manga sú tak chutné a príjemné na konzumáciu. Čiže ja by som povedal, že skoro všetky semena môžeme vyskúšať. Záleží na vašej chuti. Vyskúšajte si rôzne druhy semen a tie, ktoré vám budú chutnať najviac, tie môžete konzumovať. Všetky semena sú zdravé. Všetky. Nakličené semena majú dostatok B12. To si môžete byť istí. Určite. Veď ono sa to celkom ľahko dá zistiť. Ako náhle nemáme dostatok B12 v tele, tak máme tzv. Nepravidelné bušenie srdca. To sa prejaví nedostatkom B12. Keď máme nedostatok železa, to sa prejavuje ťažším dýchaním. Lebo my vieme, že železo je súčasťou hemoglobinu. Hemoglobin sa predsa skladá z vitamínu C, B12, železa a medi. Čiže vidíme, že železo je vlastne nositeľom kyslíka v krvi. Keď nemáte dostatok kalcia, zuby nemáte pekné biele. To je prvý ukazovateľ. A takisto aj máte problémy s nechtami. Roky som vegánom, žiadne problémy takéto nemám. Žiadne. Pretože jem akú stravu? Živú. Jem aký proteín? Surový. A akého pôvodu? No samozrejme, že rastlinného.
Ak sa ma moji klienti opýtajú, ako by mali prejsť z modernej stravy, modernou stravou myslím tým všetku tú stravu, ktorá je nezdravá pre nás, na vegánsku, tak im poviem, skúste to postupne. Najprv vylučujte jednotlivé potraviny z vášho jedálnička, ako napríklad meso, mesové výrobky, prvé 2-3 týždne. Potom začnite vylučovať zo stravy syry, mliečne výrobky a na posledné miesto by som dal, ako sa zbaviť všetkých tých zrnovín a obilnín, ktoré majú vysoký glykemický index, čiže myslím tým nad 60. Ak by sa vám dostavili nejaké problémy ako nevoľnosť, bolesti hlavy, nič si z toho nerobte. To znamená, že sa čistíte. Naopak, buďte šťastní. Konečne mám bolesti hlavy. Konečne sa cítim špatne, pretože konečne sa čistím. Všetko to svinstvo, ktoré sa u mňa za tie roky usadilo, sa uvoľňuje. A kam ide? No sa do krvi. A krv ide aj do mozgu. Preto sa niekedy stane, že máte bolesti hlavy. Ja som tým prešiel, mnohí tým prešli. Ale musíte byť silní. Nevzdávajte sa. To nie je nič špatné, naopak. Čím menej váš odpad smrdí, tým zdravší ste. Skúste zjesť meso a potom zeleninu. Čo bude smrdieť viac? Meso vo vás hnie a zostane aj niekoľko rokov. Aj niekoľko rokov. Dobre ma počujete. Keď som ja prešiel z normálnej, modernej stravy na vegánsku, po 2 týždňoch asi zo mňa vyšla tak čierna a zapachujúca stolica čiernej farby. Ja som neveril, mal som strach, že čo sa to vlastne stalo. Tak som poslal e-mail jednému z veľmi dobrých biologov a ten mi odpovedal, gratulujem ti, práve si sa vyčistil. No čo môže byť lepšie pre čistenie ako napríklad zelenina? Alebo zeleninové džusy. Zelenina vás tak fantasticky vyčistí, pretože má vlákninu. A tá vám vlastne zoškrabe z čriev ten nános, ktorý sa tam urobil. My dobre vieme, že keď jeme meso alebo inú stravu, nevhodnú pre nás, ktorá obsahuje tuky, nežiaduce tuky, tak vo vašich črevách sa vytvára tzv. Nános, obal, z tejto nezdravej stravy, ktorý potom bráni tomu, aby vitamíny a minerály a aminokyseliny mohli prejsť cez stenu tenkého čreva do krvného riečišťa a tam urobiť tú prácu, ktorú urobiť majú a vylepšiť vám vaše zdravie. To je ten nános, ktorý sa musíte zbaviť. A to je tá očista, že vám to vlastne doslova zoškrabe ten nános z čriev. Vyčistí vám tenké črevo a vyčistí vám takisto aj hrubé črevo. A potom už nebudete mať žiadny problém s vyprázdňovaním. Zdravý organizmus sa musí vyprázdniť minimálne 3-krát do dňa. Pred raňajkami, po obede a po večeri. Ak máte s tým problém, jednoduchá medicína. Zeleninové džusy a zelená zelenina. Podotýkam zelená, lebo tá má najviac vlákniny. Mnohí špičkoví biológovia aj lekári už v minulosti dokázali aj tie najzákernejšie choroby liečiť zeleninovými a ovocnými džusmi. Chcel by som spomenúť jedno meno, doktor Grüssen z Nemecka. Bol to lekár, ktorý ušiel do Ameriky počas druhej svetovej vojny a tam začal liečiť ľudí pomocou jablkovej a mrkovej šťavy dohromady. Tento človek dokázal liečiť ľudí z rakoviny. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, akú stravu by som mal jesť. Ja im odpoviem, najlepšia strava je živá strava. Živá to je aká? No, ktorá žije. Čo žije? Ovocie žije? Áno, žije. Zelenina žije? Áno, žije. Varná strava žije? V žiadnom prípade. To je mŕtva strava. Takisto aj vodu by sme mali piť živú vodu. Živú, ktorá sa pohybuje, ktorá je plná kyslíku, vodíku,
ktorá má vysoké pH. Nemyslite si, že každá voda je zdravá pre vaše telo. Každá voda, ktorá má nižšie pH, ako je 7,365, čiže ako pH nášho tela, každá voda je nám doslova škodlivá. Môže byť aj perfektne čistá. Pretože vy ju vypijete, ale vaše telové bunky ju nepríjmu. Ako náhle ju vypijete, hneď ju aj vylúčite vonku z tela. A stále sa cítite, že ste stále smedný. To nechápete. Veď som vypil už 3 litre vody a stále som smedný. Lenže to nebola tá správna voda. Snažím sa spať 8 hodín. Ráno, keď vstanem, na prázdny žalúdok najprv vypijem čistú vodu, ale nie zo supermarketu, z prírodného zdroja, a vytlačím do nej polku citrónu. Je to asi 3 až 4 decilitre vody. Ale nestudenej, lebo to by bol šok na žalúdok, tá voda musí mať podobnú teplotu, ako je teplota ľudského tela. Potom si dám za tým celú veľkú šľatovú uhorku, pretože má vysoké pH, aby ma doslova vyštartoval do dňa. To je, by som povedal, taká moja štartovacia fáza, tá uhorka. Potom moje obľúbené raňajky. Narežem si surovú cibulu, papriku, paradajky a k tomu si dám jedno veľké avokádo, niekedy aj dva. Viete o tom, že keby ste jedli len avokádo a pili vodu, prežijete celý rok bez problému. Nie, že bez problému, ale budete neuveriteľne zdraví. Avokádo je jediné ovocie na svete, ktoré obsahuje všetko. Enzymy, koenzymy, nenasytené mastné kyseliny, uhlohydráty a vysoko kvalitný proteín, tak potrebný pre kulturistov. Poznám kulturistov, ktorí sú tiež vegetariánmi alebo vegánmi a tí jedia 5 až 6 avokád denne. K tomu avokádu si niekedy môžem dať napríklad ten sezamový chlieb, ale bez droždia, bez akýchkoľvek kvasniek. Možno jeden alebo dva kúsky, ktorý je obyčajne buď z prosa, alebo z pohánky urobený. Po tomto si robím moju špecialitu. Vezmem si polievkovú lyžicu pohánkovej múky, polievkovú lyžicu prosnej múky a dve polievkové lyžice hrachového proteínu. Do toho si nameliem polievkovú lyžicu maku, polievkovú lyžicu ľanových semien a polievkovú lyžicu sezamových semien. Môžem vám povedať len jedno. Toto jedlo má väčšiu hodnotu ako 10 vašich moderných obedov. Neviete, čo si predstaviť, čo je tam všetko. Tam nenájdete jednu látku, ktorá by chýbala. Vitamíny, minerály, enzymy, koenzymy, B-vitamíny, E-vitamín, C-vitamín, nenasytené mastné kyseliny, surový proteín, tam je proste všetko. Na olovrans si obyčajne dám hlavkový šalát. Do toho šalátu by som mohol pridať aj trošku špenátu, hlavne mladého špenátu, lebo my vieme, že baby špenát, ako my mu dnes hovoríme, tak ten obsahuje veľké množstvo železa. Dám si k tomu jablko, ale až po nejakej chvíli, pretože ja si myslím, že miešať zeleninu a ovocie dohromady nie je veľmi dobré, pretože majú rozdielne enzymy a navzájom by mohli potom nabúravať ich uzdravujúce účinky, by som povedal. Takže na obed si dávam znovu točené raňajky, ale môjim takým, by som povedal, trošku ako taká moja maškrta je kaša, ale to je už varená kaša. To je z prosa. Uvarím si proso, ale nie veľmi dlho, do ktorého pridám polievkovú lyžicu mandľového masla. Áno, do toho sa mandľové maslo. Čajovú lyžičku si môžeme do toho pridať aj kokosového oleja, pretože ten je zo všetkých olejov najlepší. Ak niekto chce variť, tak by som doporučil ten kokosový olej, pretože ten je stály. Ten môžete prevrieť koľkokrát chcete, ten je vždycky stály, ten sa na transformovaný olej nikdy nezmení. Takže toto je taká moja maškrta, ktorá je tiež veľmi, veľmi vyživná. Na olovran znovu nejaká zelenina
ale najčastejšie si dávam potom tiež na lovran nakličené semena. Mandle namočím na 12 hodín z toho dôvodu, že zmeknú, lepšie chutnajú a naše telo ich dokáže lepšie stráviť. Veľmi mám rád aj brokolicu. Veľmi mám rád aj napríklad karfiol. Veľmi si viem dobre pripraviť kalerab, baklažany, zukiny. A k tomu môžem mať napríklad, k zukinom, mám strašne rád zukiny, že si ich narežem a urobím na olivovom oleji a pridám si ich napríklad do špaget, ktoré sú vyrobené z prosa alebo z inej nízkoglykemickej zrniny. Na večeru si niekedy robím nejakú zrnovú polievku alebo si uvarím čočku, už keď sa niekedy žiada tá varná strava. Ale som veľkým, veľkým fanúšikom len a len surovej stravy. My vieme, že za najzdravšie používateľné, aspoň podľa niektorých biologov, je považovaná brokolica, šlatová uhorka, avokádo, paradajky a výťažok z obilných klíčkov. Hovoriť o ich prínosu pre zdravie, to je úplne zbytočné. Tie sú proste vynikajúce. To obrovské množstvo enzymov a chlorofilu, ktoré sa tam nachádza, je doslova liekom pre každú chorobu. Sú veľmi ľahko straviteľné, ale musíme ich džusovať veľmi, veľmi čerstvé. To znamená, že ako náhle vypneme džuster, okamžite uchopíme pohár a pijeme, pretože už keby ostali na vzduchu len 10 alebo 15 sekúnd, dojde k oxidácii, ktorá všetky tieto liečivé účinky ukryté v nich môže zneutralizovať. Mnohí z vás, keď ma počujú rozprávať, o, tak ty celý deň nič nerobíš, len si pripravuješ stravu. Vybráš si toto, vybráš si tamto, tak ty si pristavuješ, toto si robíš. To je veľmi jednoduché. Pripravím si všetko večer, alebo ráno si privstanem a pripravím si všetko na celý deň. Vezmem si to do práce. Často sa mi stáva, že mám klientu od rana až do večera. Ale stále si nájdem čas na to, aby som si pripravil tú stravu. Pretože je lepšie straviť čas prípravou stravy, ako behanie po lekároch a po lekárniach. To mi verte. Čo je najlepšie liečenie? Liekmi? Nie. Najlepšie liečenie je preventíva. A čo je preventíva? Dostatok spánku a dobrej, zdravej stravy, ktorá je vhodná pre človeka. A dostatok pohybu. Už Platón povedal tisíce rokov dozadu. Ľudské telo je stvorené k pohybu. A kto si to včas neuvedomí, poznejšie bude to ľutovať. Hlavne vy, čo máte sedavé zamestnanie, by ste si to mali uvedomiť. Že najhoršie, čo pre vás je, ak sa prestanete pohybovať. To vám môžu povedať aj ľudia, ktorí sa dožili vysokého veku. Pohyb, pohyb a pohyb. Pre tých z vás, ktorí sa chcú dozvedieť viac o zdravom životnom štýle, o vegánskej diete, o cvikoch v posilovni, som napísal knihu. V angličtine sa to volá Naturally Amazing, ale takisto som urobil už aj preklad a môžete ju mať aj v slovenskej verzii. A túto knihu si môžete objednať na mojej webovej stránke www.healthybody-building.com.